nie je toho, aby ho dostal do pohybu. Takže zložia sa strmene, správna dĺžka, myslím si, že už nadstavená popredu. Vidíte, Travis sa nám už vyhýba aj lôžke. Hneď popredu upozorňuje, že mám vás rád všetkých. Takže Saška Bulová, Jaslovské Bohunice, 9 rokov. Travis už je akčný. Takže írsky plňas. Pozdrav, veľmi pekný. Začiatok vašej práce, takže práca v kroku. Ruky v bok, takisto. Tak. Upriamené. Tak, ruky hore. Veľmi pekná práca v sedle. Ozaj rytmus, chytený na zadku, prihnutie na holeniach. Takisto. Zase nápad na strechu večer a vidieť, jak niečo rozpadá. Áno. Takže Saška nám prešla do ľahkého klusu. Celkom pekné prihnutie v oťaži. Hoci toto Travis nemá moc rád. Poznáme to osobne. Radšej zavoluje do oťaže, ako by mal zniesť nejaké prihnutie alebo zatiahnutie do protismeru. Takže Saška ruky v bok, v ľahkom kluse. Saška nám jazdí necelý rok, takže s takými menšími pauzami, prestávkami, 2-3 týždňovými sem tam. Ale snaží sa zachytenie oťaže stále v ľahkom kluse, na správnej nohe, prechod do pracovného. Tak. Prechod do pracovného klusu, opäť. Znova ľahký klus. Pracovný. Prechod do kroku. Pochvala koníkovi. Opäť bodová hodnota zatiaľ už vystúpila, takže nie je možné to dať ďalej. Ex-equo prvé miesto, takisto 100,0. Pozdrav, krásny. Saška 9 rokov na koni Trevignano, alebo Travis v skratke s trénerkou Petrou. Nasleduje nám Nikolka Košťáková na koni Lova s trénerkou Adrianou. Peťa, Travis a Saška nám odchádzajú. Ďakujeme veľmi pekne za ukážku.